Funkcia prezidenta je vraj reprezentatívna. Prezident má vraj reprezentovať Slovensko vonku v zahraničí. Ja to vnímam úplne inak. Budem pomáhať ľuďom u nás doma, na Slovensku. Budem robiť tak, že moju pomoc budete cítiť. Každý v politike niekomu pomáha. Buď sebe, buď oligarchom, alebo ľuďom. Ja budem pomáhať vám, ľuďom. Pozrite si moju stránku www.prezidentpomaha.sk.